Čau, gobelo šilenci, ja vás vítam ďalšieho videjka a dneska si budeme reagovať na tu milého chlapčeka. Vy síce neviete, že kto to je, ale ja vám to ľahko poviem. Je to proste Broski zo školky, no zo školy, pardon. Čo už poznám tú dobu a mám dokonca od neho aj povolenie, haha, flash. A budeme reagovať na jeho videa, takže toto tu všetky videjka. Ježiš, sorry ale kam, mňa nič video nenapadlo reálne. Ale mám už nejaké natočené, takže úplne na pohodku. Takže poďme od tých najstarších, až po toto je najnovšie. Ale pozri, koľko to má zliadnutí, kamo! Wow! 114, 210, 168. No, pekné to je. Ideme na prvé videjko. Už tu asi obkecám minútu, ale to vôbec nevadí. Ešte pred začiatkom dajte mi odber, prosím vás, lebo neviem čo, ale YouTube mi proste maže odbery. A mi vymazalo už asi 6 odberateľov. Takže si skontrolujte odber a keď ho nemáte, daj ho tam! Normálne sú to iba 2 sekundy. 2 sekundy tvojho života. Reálne doslova 2 sekundy tvojho života. A tvoj život môže byť proste úplne nové. Jak dačo úplne nové. Takže môžeme sa natvrhnúť. A tu máme prvé videjko tohoto majstra vesmíru a to je Kupka! Asi dosť vrieskam na tom mikrofóne, ale okej. Takže ahoj Kupka! No, takže ideme na to, dúfam, že to bude pasovať. Videu dneska z prvej časti. Otázka. Prosím ťa, jaká prvá časť? Myslíš, že prvé video tohoto kanálu? OK. Ale ja som ťa tu prišiel dirigovať, tak prosím ťa, jakú časť? Napíš mi, hej? Ďakujem. Budem veľmi rád, hej. A zajtra by som mohol ísť, keď prídem zo školy. Aj, zajtra, 6. maja 2021, to sú 4 roky dozadu. Ty si tam už 4 roky? Nevadí. To je ešte na pohodu. CS-ko, bacha. Natočím. Keď chcete aj 5. diel, tak môžete napísať mi dole do komentárov a čau, ja sa s vami rozlúčim a potom sa vám možno ozvem. Tak ahoj! Prosím ťa, jaké komentáre? Čo je? Toto zdieľať? Áno, to sú... Ja neviem, či to je proste, že YouTube ti zmaže proste komentáre, že nemôžeš proste nič robiť s tým. Ale podľa mňa ty to môžeš aj opraviť. Upraviť si to môžeš, to video. Lebo ja som to nikdy v živote nerobil. Ja som také problémy nikdy v živote nemal, hej. Mňa to bolo fúk. Napíšte, jak ste sa dneska mali. Mi dole do komentárov. Tu ešte som chcel dať čo povedať, ale dobre. Kamo. I documentario ja neviem, kamo. Ty tam španielčinu normálne, kamo. Broski sa hraje na Lamine Yamala. Normálne, on je Lamine Yamal pred GTA 6. Neuveríš, ale je to pravda. Komentárov, že aké mám na budúci týždeň natočiť video, jo? Akože to už som napísal, YouTube kanál, môžete mi napísať dole do komentára, to sa niekde píše... To sa niekde píše, počúvaj, to tu sa píše, ale bohužiaľ to mi nejak nevychádza. Dajte mi tam like, odber a budem za to veľmi rád, takže... Proste mi napíšte dole do komentára, hej? Čo mám na to, takže čau! Ahoj, Kupka! Počkaj, ale tu takto, to je tu! Počkaj, čakaj. Dajte mi tam like, odber a... Kto je? To tvoja frajka? Nechcel by mi, To vydržal jeden deň. OK, pohoda, OK. Ja dneska pri novom videu zdravím opäť Jakub Klima. Aj, Kupko, zase ťa tu zdravíme, vôbec sme sa nevideli. No, počkaj, 11. maj. Dole do komentárov. No, tak jeden deň sme sa nevideli, nevadí. Pri novom videu zdravím opäť Jakub Klima, čau. Kto keď chce na moje videa pozerať, z tých 120 ľudí, takže viac než ja mám, hej, takže akože dobre sa máš. Ale torty veľa dávajú zliadnutí. A pred 2 rokami mal tam 6 zliadnutí. A proste shorty teraz idú proste masaker, ja mám tiež 1 000 000 shortov. A ma to štve, lebo ja chcem natáčať dokonca aj videjka. A pokračujeme ďalej.
Môžete prísť, ja sa vám na YouTube takto. Tu už mám všetky videá dve. Dneska na to Však tam ani hovno, ani keru mater tam vidím. No, tam nič není vidno, okej. videá dve. Dneska natočím tretie. No a dúfam, že sa vám to bude páčiť, takže dole do komentárov mi môžete napísať Jakub MM. Mám Jakub mám napísať do komentárov, počkaj, tak idem napísať. Ok, takže som na jeho kanále. A tu je toto jeho videjko. ľudia dneska... Ale dobre, ja toto videjko nebudem pozerať, lebo 5 minútové videjko sa mi asi neoplatí. A tu zase nemáš komentáre, bráško! To proste, oni ťa proste týrajú. Ok, ale my sa vrhneme na shorty, lebo proste shorty. Takže pokračujeme ďalej. Toto viete. No, toto viete. Jakub viete, no. Bob jednotu, viem čo je, no. Názov videa. Takže dúfam, že mi držíte Aj palcu Bača si viem, že kto to je. Čo To je dobrý človek. videa a čau. Čo som to povedal? Ľudia dneska dneska... Okej. Peračník. Legendárna hláška Novom Peračník. videu s vami opäť Peračník. Ja som Jo, zvedavá, jak čo mi to je. Joj, ty kokos, ja som o tom ani nevedel. Ešte kúpko. Ja som vôbec o tom nevedel, že si tam. Kámo, prosím, kámo, what? On ma tak vystrašil, jak nič, kámo, prosím. Ok, to je asi úplne jedno. No, čo nám chcel Kúbko povedať? Čau. Čau. No Aj to a čítač. videli ste moje ostatné videá? Podľa mňa ste Nevidel. videli, takže... Dúfam, že... Kámo, budete doslova viac- si tam proste tak má kameru, proste tak má telefón a že pekné zúbky mám, nie? Pekné, to je také fajné, normálne v Turecku som bol, alebo kde robia také dobré zuby. Jak sa to hovorí? V Chorvátsku, alebo kde? No. toto. Pozerať a držte sa. Mám sa držať sa mám. No, nemám čoho, ale aspoň sa idem. Autobus. Ale kamo zabil! Ešte lepšie než Čago Belo šilenci. Dneska vás vítam u nového videa. Môj kamoš mi pripomenul, že mám natočiť nejaké nové video o zbraniach. Takže napíšte mi dole do komentárov, že aké video by som mal napísať, lebo teraz je večer a nejaké video... Aké video by som mal napísať? Akože keď myslíš, že dačo, že čo by si tam v tom videu mohol povedať, no tak ako obej, chápeš, pochopím. Ale napísať video, to mi trošku nevychádza. Hej. A keď sa ešte pýtaš, že aké video mám natočiť a Brosky ti povie, že o zbraniach, tak potom prečo hovoríš, že, kámo, doslova, že proste musíš natočiť videa o zbraniach. To ti prosím Brosky povedal. A ten Brosky, to nie je môj Brosky, ale jeho Brosky. Hej. Uvidíte, že kto to je, hej. Možno stihnem nahrať o jednej hre, čo sú tam zbranie. Jaký ten výraz? Ty vole, fyzi, jedeme na to! Ty vole, let's go! To taký výraz. Že pozrite na ňu. Ježiš. Takže mi napíšte dole do komentára a aj ty, Marko, čo to sleduješ. Jo, a Marko! Ten najväčší Karko! Vidíš, jak som ho zabil. Ľudia, dneska pri novom videu vás zdravím. Som tu spolu s Markom. Ukáž sa. Čau. Co ty teraz, Marko? Čau! Čau! Bože, to čo je, kámo? Proste random borec. Mňau, jak malé decko. Ale dobre, je to 4 roky staré video, takže pochopím to. Každý bol trošku cringe, hej. A ten človek je až doteraz. A ľudia, ja vám musím povedať takú jednu príhodu, čo sa mi dneska stalo. Brosky mi povedal, že vie editovať. A že vytvorí si ďalší nový účet. Ale že už o ňom nebudem vedieť.
A kámo, ja budem taký frajer, keď proste ten noče nájdem. A kámo, ja vám ukážem jeho TikTok. Toto je jeho TikTok. Pozrite, neviem, čo mám ťuknúť, napríklad toto tu. Hej. Toto doslova nie jeho. Toto doslova nie jeho edit. Toto je úplne primitívne, lebo máte tam, jak na TikToku máte, že vyskúšajte efekt, alebo čo to je za somarinu. Vy tam iba dajte poťukáte a bum, máte to na TikToku. Takisto aj toto. Ale toto je už na TikToku, že akože efekt. Akože jak zapnete video. Hej. A toto je on teraz. Moc hezké, ale nemůžete si dát pauzu? To nejde, i kdybych Čo sakra? Môžeš už prestať hrať ten Minecraft? Ja. chtěl, jsem kouzlem zakletej. Prokletí už trvá spousty dní. Brosky! Pane Bože. Ja viem, že on nehraje Minecraft, on doslova hraje iba Roblox. Lebo Minecraft mu to neuťahne, lebo on má taký slabý PC jak ja. Ale mne to aspoň utiahne ten Minecraft posraný, viac už nie. Možno aj CSko, čo ja hovorím. Dobre, pokračujeme ďalej. No, takže. Čau, Ahoj. čau. No a napíšte mi dole do Zas komentárov. nie sú komentáre. Máte ho na YouTube dole, dajte mi like aj odber a napíšte mi, čo mám natočiť dneska. Dneska to natočím a čus. OK. Ľudia, Ľudkovia, ešte sa chcem spýtať. Keď vás také videjka bavia, akože reakcie, mňa to akože baví, ale neviem jak vás, hej, lebo ja som herný kanál, ja natáčam hry a som mariny, áno, chápeme sa. Ale chcel by som aj trošku také reakcie trošku, hej, akože napríklad, neviem, tých obrovských youtuberov, nie, že len toho tu Maďarka, neviem čo ešte. Takže mi napíšte do komentárov, ja len budem akože šťastný, hej, ja len budem šťastný. Takže tak. pri novom A víte, kto je toto? Ja viem, kto to je a za chvíľu budete vidieť, že kto to je. spolu s Toto nie youtuberom. je youtuber. Počkajte. Keď pôjdeme tu, ale nie na videa, ale na shorts. A pôjdeme si tu trošku do... Ja viem, to sú cringe shorty jak svinia. A počkaj, komentáre. Počkaj, verejné. Zadržané, použiť. Nie, počkaj. Kde to bolo? Ja to musím nájsť. Toto je ten človek, že Marko Barko. On nie je youtuber, brášku. Počkaj, ja som sa tu pýtal, že kto sa pýtal pred 7 mesiacmi. Nikto. Nevieš povedať dačo lepšie? Počkajte. No, takže som napísal, že... Neviem, ja to nechcem... Stopnite si to, neriešte moju gramatiku, áno. Ďakujem, lebo ja mám diktátor 5, lol. Toto je jeho kanál. OK, či som v poriadku. Toto je ten debil. Čo skáče? Tak robí, tak by sral. No, dobré, ale ten človek ma už vôbec nezaujíma v mojom živote. A my sa ideme vrhnúť na toto videjko. Takže ideme ho pustiť. Spolu s youtuberom. Marko Barko. Marko XD Barko. A dneska neviem čo. Kubo XD Barko sa volám. A ja som tu Rene Klima a Idem dabovať, ľudia. Mňa na čo napadlo, idem dabovať. Dneska som tu s youtuberom. Marko XD Barko som. A čo dneska budeme robiť? No ja neviem, ty debil. Kupko XD Barko som a ja som tu Rene Klima. A toto je Čupka, čo je na TikToku. Mám veľké pele. Dobre. Ja neviem, fakt, sorry. Ja som ich fakt nechcel uraziť, berte to ako zo srandy. Proste, berte to fakt ako zo srandy, hej. Ja len si to robím pinu, hej, lebo v neho to mám povolené a žiadne také pravidla mi nedá, takže... No ale my si to normálne pozrieme, akože, a nechám to teraz zapnuté. V tom videu som tu spolu s youtuberom. Marko Barko. Marko XD Barko. A dneska neviem čo. Kubo XD Barko sa volám. A ja som tu Rene Klima a Zalečka. Počkaj. OK, Ktorý bol na ja som hovoril, že ja to nechám, ale kamo, počkaj. On mu tam dačo hovoril.
novom videu som tu spolu s youtuberom. Marko Barko. Marko XD Barko. A Pozrite na ňu. Neviem čo. Kubo XD Barko sa Jak volá. on mu tam hovoril toto, ten nick, kámo, GG, Alkane. Akože môžete si vyhrať ten YouTube kanál, neviem, či to ešte existuje, alebo či to ešte nájdete. Asi nie. A ja som tu Rene Klima a s Alexom. Čus, ktorý bol na TikToku. Ne, však sa ukáže ten video. No, ukáž svoj zuby. No, je to pre video. Bolo vidno zuby. No a dneska tu je so mnou aj pizza. Čo je na to vtipné, že ukážeš pizzu na video a povieš, že dneska tu je so mnou pizza. Ja viem, že to bolo 4 roky staré video, že by to pre malé decko by bolo vtipné. Ale ja v takom veku by pre mňa to nebolo vôbec vtipné. Hej, ale dobre, pokračujeme ďalej. Aj toto? Keď chceš natáčať pečko, prosím ťa, inčia stránka, ešte inší YouTube. Ale taký pre 18, hej? A keď chceš mám chvíľné videá, to už je tvoja vec. To som mu mohol povedať pred 4 rokami, ale... A že čau! Čau! Normálne legendárny youtuber, kámo, ktorý doslova iba na TikToku natáča. Má to cez 2000 sledovateľov, lebo na TikToku sa to dá ľahko získať. Ale na YouTube je to trošku ťažšie. Takže trošku to treba aj pochopiť. A ja som bol z nich najväčší, hej? Najväčší youtuber, ako myslím to tak. Ako ja nechcem frajerovať, hej, lebo doteraz, keby som napríklad porovnával, neviem, do deska. Keď neviete, že kto je do desko, doslova je to z iných takých youtuberov, čo už pomaly majú 10 000 odoberateľov. Ale proste už ukončil asi svoju YouTubeovú kariéru, už proste natáča, takže to je škoda ako. Bolo by to akože super, lebo Brodsky proste natáčal edity, či skorej montáže natáčal, Minecraft natáčal, veľa toho natáčal. On bol teraz proste taký herný kanál, aj od neho to nie, že nemám, že som si ho všimol, ale od môjho kamaráta, najlepšieho. Takže pokračujeme ďalej, hej. Lebo ja už tu asi táram das 19 minút. Ľudia, dneska som sa ostrihal. Hell na! Brodsky sa ostrihal pred GTA 6. GG, Alkane, GG. No a dáme na... Jak to ukázal, kamu? Proste, dneska som sa ostrihal. Ešte tak musí ukázať haircut, nie? Že sa ostrihal. Ja nechápem, a prečo si tak dal dozadu? To není image, hej? To nie je cool. Keď pôjdem do domu, tak si dáme súťaž kto skôršie zje čipsy a Kamo, Brodsky tam rozpráva a ten jeho dedo tam pozerá športku, alebo ja neviem, jakú mať, more kriminálku. On tam tára a ten nikto nič, len ten detko. Hello, it's me. No a proste chápeš. alebo nejaké hranolky, alebo neviem čo, bla bla bla, tak vyhrá 100 korún a Brodsky žije v Československu. Brodsky žije v Československu. Abo skôr sa inšpiroval fyzimu, kámo, lebo ja viem, že on pozeral mega fyzio. On nepozeral nikoho ničieho, len mega fyzio, ty vole, GG. Len fyzio proste kúkal. Kámo, keď povedal 100 €, tak ma porazilo, lebo Brodsky frajeruje, že má fan edity, že je bohatý, ale hlavne, že nemá na zošity. GG. keď chcete, tak mi dajte like, odber a zvonek. Nech vám neuniknú žiadne na videa zvonečky, tak čau. Ľudia, Čo povedal videa zvonečky, že by nám neutekali? GG. Zvonečky, že by nám neutekali z hlavy. GG, Alkane, no dobre. chcem pri novom videu, no skoro to je nové video, no ale potrebujem vedieť do komentárov, lebo som debil, lebo som si sem vymazal Google Toto viem, čo je. Ale to vám nechám Play. pustené. To vám nechám pustené. Vyskúšal sa to vybrať na YouTube, ako si ho stiahnuť, nič. Vyskúšal sa to a je z toho prkotina. Takže mi to napíšte dole do komentárov. A čau. A dajte mi možno follow na Instagram a čau. Brodsky nemá Instagram. Ako teraz ho má, hej, ale predtým ho nemá. Brodsky iba mal proste YouTube svojho otca.
Hej. Ja neviem, či si to mám aj utajovať, kámo, keď Brosky má tu aj fotku, aj meno, takže okej. Brosky si zmazal... Brosky si zmazal Google Play a... Kámo, je to až také ťažké. Je to až také ťažké. Je to až také ťažké, kámo, že si tu budeš hľadať. Že ako si nainštalovať Google Play. Pozri. Prvé videjko. Toto nie je... Aha, toto je iPhone. OK. Keď nájdeš iPhone, hľadaš. To je z prkotiny. Proste YouTube je YouTube, kámo. No, chápeš? Ty vole, OK. No, ešte som chcel povedať, ti dačo, ale som zabudol. Proste tu Brosky ukazuje popity a sú tam 4 videá, kamo. Tak ako, ja neviem, že či vám to mám ukázať, lebo to je skôr bor. Ale ja vám to pustím. Ako, aspoň to jedno videjko. Dobre, alebo už to skončilo. 3, 4, 5, 6. Kamo. Ja mám kamaráta a Brosky si stiahol Minecraft na PS3 80 GB. Úplne hacknutej. Akože myslím tak, že tam mal hry, hej. Jak Team Fortress, alebo ja neviem, čo to boli za prkotiny tam, akože... Si pozrite tam toho youtubera Outlika, alebo jak sa volá, už som zabudol. Má dobré videá, hej. Proste, si tu hrali Minecraft a proste Brosky dozadu. Chlapci, nevadí, že natáčam? Nie, pohoda. Aspoň sa budeme fať. A že content, yes, kámo. Tu má Opa. Takže čaute ľudia, pri tomto videu a dneska mi napíšte Dneska mi hovorte, že ako sme sa mali. No a môžete mi napísať do komentárov, jak ste sa mali. Proste napíšete len komentár, ako ste sa mali, napríklad na prd, hej, ja ešte neviem čo. Mne len to pomôže, hej, bude tu vidieť viac ľudí a proste môžeme vyrastať až do neba, kľudne. A ja budem len vďačný. Milujem vás všetkých. No, takže pokračujeme ďalej. do komentárov, čo mám natočiť a čau. Takže Čo mám natočiť a čau. A toto komentári. Konečne sú tu komentáre, ale... Ťuka na tej myške, neviem, či to je počuť. Už to je trošku počuť, ale... Kamo, doslova to nejde. Kamo! Zapni do tie komentáre, prosím. Abo natoč nové videjko. Prosím. OK, kámo, toto je cringe jak svíňa. Len počúvajte. Keď nepoznáte, že čo to je toto za hudba, vy nemáte život. Viete, kto je toto? Ja neviem som, ale... Ako, viem, že kto to je, ale... A jak sa ten pedofil smel? Ježiš, čo som povedal? Pardon, sorry, kámo. Wow! A teraz všetci do komentáru potlesk, hej? Hej, síce chatu nemám, ale nevadí. Potlesk. Dal si to, normálne úžasný trik, ťa musím pochváliť. Normálne, kamo, ty si normálne magic, kamo. Môžeš si zarobiať milióny. Kamo, čo je na to, že proste, akože si dáš do nosa more pastelku, alebo čo to máš tam a potom ju vyhodíš na zem. To nedáva zmysel. To je vôbec fakt. Ok, pokračujeme ďalej, lebo sú dlho táram, podľa mňa fakt. Takže tak, pokračujeme ďalej. Tu si proste natáčal risky, ja neviem, čo to je, kámo. Napíšte mi do komentárov, čo to je, ale... To nie sú risky. Bože, risky, hej, na čisto. ľudia na škole juh bude... Ľudia, Ježiš, ja viem, čo to je. Na konci videa vám dám rating od najlepších videí tohoto človeka až po toto najhoršie. Top 10 najlepších videí, hej.
Takže len počúvajte. budeme mať podpisy s mojou sestrou, takže máte sa na čo tešiť. Možno bude aj koncert. Možno. Možno bude koncert, alebo možno nie, takže píšte dole do komentárov a príďte. Ok, už vieme, čo to je, kamo, ja to dokonca viem aj na spameť, hej. Kamo, podpisy a koncert. Kde chceš robiť koncert, keď potrebuješ povolenie na to? Od primátora sa mi zdá a dokonca od toho človeka, čo vlastní ten priestor. A to je skôr mesto, hej. Takže musíš ísť do úradu a spýtať sa, že či by tam nemohol mať podpisy. Ale akože škola juh, OK. Takže to znamená, že v areáli školy alebo vo vnútri školy. Keď je vo vnútri školy, takže to sa musíš pýtať riaditeľky tej základnej školy, hej. Už sme si boli jasní. Takže pokračujeme ďalej. Takže let's go. Oh my gosh. Kamo, doslova čo ja budem natáčať? Kamo, to bolo trendy jak svinia a ma to tak sralo. Ja som to tiež chcel urobiť, ale ja som si skoro skrivil ruku, že tak som mal ruku, proste vy to nevidíte, ale nejaký som mal tak ruku jak ten borec a skoro som si ho skrivil a zlomil. GG, no GG, Alka, ne, GG, Alka. Na toto som sa najviac tešil tohoto videa. Úplne najviac. Úplne. A viete prečo? Len si to počúvajte a potom vám poviem, že čo si o tom ja myslím. 5 minút. Doritos. Doritos hot. Doritos hot. Jak to si... Jak ešte... Kamo. And one. What? No reaction. Let's Jasne, že si nereagoval, lebo Cheetos, alebo Chio, tam má dokonca Chio, chili, nie až také štiplavé. Hej? Jak napríklad Takis. Takže jasne, že ťa to neštipe, kamo. A čo bolo najvtipnejšie tohoto videa, jak povedal, že let's go my Spice Minute. A to je, že poďme na moje Spice Minute. Keď dobre hovorím, hej. Nie som úplne Angličan, hej, že I live in British. Ale, kamo, proste, ale jak mu spadla to tá čipsa, kamo. Proste zabil si. Dobre, pokračujeme ďalej. ľudia, čaute ľudia. Vidíte ten popisok, alebo ten názov tohoto videa. Odhalenie a song. Nie vole, Fede, to je ale odhalení. Ty kokos, neverím. Ale okej, ideme si to pozrieť, hej, a kamo, doslova, to je hrozné, to je Ľudia, hrozné. čaute ľudia, vítam pri novom videu. No, také nie je až nové, ale na 100 000 lajkov. Je to asi nové, keď si to teraz vydal. Ja nechápem toho človeka, fakt, ani dneska. A pár 500 odberateľov bude odhalenie. A za 200 000 lajkov a takých 1000 odberateľov bude môj nový song. Máte sa na čo tešiť. Čaute. Fíha, to stojí 200 000, ty kokos! Normálne ja som odpadol. Kámo, jak chceš 100 000 lajkov a 500 odberateľov, keď mne to trvalo 4 roky, alebo dokonca skôr už, 4 roky, sa dostať tam, kde som teraz. Hej, a pokračujem ďalej. Sice 2 mesiace bola zase prestávka, lebo som úplne na to zabudol. Lebo som nemal vôbec čas, ale v lete sa ľudia máte na čo tešiť, lebo tam už budú nejaké videjka. Sice cez víkend,
cez víkend budem natáčať videjka, ale máte sa na čo tešiť i tak. Uh, keď chceš urobiť song nejaký za 200 000 lajkov a 1000 odoberateľov, to si proste vypočítaj, keď máš 1000 odoberateľov, nemôžeš poprosiť proste 200 000 lajkov. To proste nejde. To nie si MrBeast, kámo. Fakt nie si MrBeast. OK. Brosky si myslí, že je MrBeast pred GTA 6. GG, no. Jaké odhalenie? Počkaj. Ale počkaj, možno to je Photoshop, hej? Možno to není. OK, kámo, doslova prečo? Ja viem, že si dostal tú masku a že si hrozne s tým flexil. Ale doslova neflexi to na internete, lebo niektorí ťa dokonca tak žďubu, jak ja. Vtipné. To je to úplne isté. To úplne isté, hovorím. Ale toto asi preskočil, lebo to si môžete vy sami pozrieť. Čaute, Lojanskovi tam. Toto nebudem. Proste... Nie, ja to nebudem hovoriť. Vy si to pozrite. Abo, kamo, doslova, keď také videá vydávaš, jak bolo Čaute, Lojanskovi tam pri takom smutnom videu. Poviem vám jednu vec, ktorú by ste nevedeli čakať. Sice, ja vám to môžem i tak pustiť, lebo je to na internete logicky. Takže ja vám potom poviem, že čo si ja o tom myslím. To je, že moja malá sestrička skoro zomrela, mala autohavariu s mojím ockom. Autonehodu. Takže prosím vás, dajte mi like a napíšte mi chvála Bohu, že ju ochraňoval Ježiško. 1 like sa rovná 1 anděl pre moju sestričku. Ďakujem vám veľmi pekne. Dajte like, odber a zvoneček a toto je také smutnejšie video. Takže viete, čo máte napísať do komentárov, ja vám dám srdiečko. Ja som tu hru vôbec nevidel, ako to bolo proste také, že tragické, OK, pochopím. Ale doslova, keď to je tvoja vec. Nedávaj to prosím ťa na YouTube. Keď si to videl od takoho nejakého populárneho youtubera, čo to dáva na YouTube, tak jasné, že proste Brosky tam napíše, joj, to je škoda, joj, ma zlatý, ale v realite môže povedať, že tak ti treba more degeš. Hej, to sa mi raz tiež stalo. Takže fakt, nedávajte na internet také veci, lebo môžete takedy pikať, tak sa hovorí. Toto je najlepšie video. Toto je najlepšie video podľa mňa. Viete prečo? Pozerajte. A teraz to? Kokos, jaký Sigma. Kamo, ja neviem prečo, ale to on vyzerá jak z nejakého filmu, alebo skoro jak pani Blašková z Hornej Dolnej, kamo, ja neviem. Kamo, ježiš. Potom jak to tie oči dolu a že vypol to. GG. To je... Au, až som si hlavu buchol. Ja. Dobre. Kamo, prostě si tam dal tetovatky zo z jogurtíka a si myslí, že je frajer a jeden prsteník, hej. A more reťazku na krku jak serpar. Hej. Že reťaz na krku je tak ťažká, vieš čo. Ale prečo? Ja neviem. Thank you. Ja tam napísal, že thank you. Ináč toto je jeho najpopulárnejšie video. Viete prečo? Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond. Uaj, brosky, kámo, doslova to je gumené, no tak ťa to nemôže bolieť, prosím ťa, nebav debila, hej, prosím ťa, ďakujem veľmi pekne. Nie!
Viete, že som si všimol, že Borka to dáva do tej istej strany, ako on ide. A potom na konci Borka to dáva doľava, doprava. On nedáva do tých dier. Ona iba ide doľava, doprava, hore, doľava, doprava, hore a tak ďalej. What the fuck? Please, what the fuck? Ale okej. Keď si toto chcú robiť pre mňa, za mňa lepšie je sniper, čo teraz je akože v base. DJ Jono with the hottest mixes. Videokuk. Proste našli nejakú stránku a si mysleli, že sú frajery. Ale, akože, ľudkovia, už to za chvíľu je na konci. Pozrite. Jedno... OK, ľudia, Ideme si pozrieť jeho setup. Ideme, let's go. v rýchlosti môj setup, takže toto je klávesnica, ktorá sa volá Scorpio K616, tak to svieti. Jak si to musel pozrieť, tak on si to musel proste zapamätať. Iba jedno slovo, no pár slov, že by dačo na tom videu bolo. Že by bol proste nerdik, hej. Ale 3 rôzne farby, táto je druhá. A táto je posledná. Tu je moja myška. Volá sa. Táto druhá je, a táto je posledná. No, že táto je prvá a táto je posledná. OK. Alebo táto je prvá, táto je druhá. Dobre, a to už sú 2 roky späť. Takže to by akože mohol vedieť rozprávať. Volá sa Gaming Optical Mouse, je to... Jak si to pozrel, kam? Ja teraz môžem povedať. Genius model GE 003 Net Scroll Mini Traveler. Keď si to nájdete na YouTube, ja vás bijem. No akože na internete, tak ja vás bijem. Ja si vás nájdem. Ja viem, ja mám akože takú myšku, že maličku, ale nahranie je dobrá. Doslova nahranie je super. Ako, fakt musím povedať. Lightning 6D. A je veľmi, veľmi pohodlná a Možno mi mal takú myšku. Hovoril mi, že mali 2 týždne a som mu rozcúpala na kusky. A nebola vôbec pohodlná. Bolo to jak plast, kámo, doslova, jak plast. Hej. A to asi všetky mysle sú také, že z plastu podľa mňa, ale tá moja taká myška, že ja neviem, jak to mám porovnať, hej, ale... extrémne dosť dobre svieti, takže toto je Dobre, môže svietiť, moja tiež svieti na červenom. môj setup a dúfam, že sa vám páči. No ten PC, kámo, GG, no. A proste mi hovoril v škole, že ten PC stal 2000 €. Keby stal 2000 €, tak kámo, proste ty vyťahneš kľudne aj neviem čo. Uncharted. Ale tú úplne najnovšiu, alebo Phasmophobia, hej. Ale s týmto tu, kámo, 200 € maximálne. Lebo mne úplne, hej, klávesnica nejakých 30 okolo 40 €, myška okolo nejakých 20 €, tak... Dobre. 30 € klávesnica, to je akože odpal, hej. Lebo ja mám takú klávesnicu, ja neviem koľko stála, ale môj známy hovoril, že stále cez 20 ečok. Maximálne, hej. A má to modré sviče, má to modré sviče. Takže za to tak učí, neviem, že či to bude počuť na videu, ale proste je mega počuť. A tu tá myška dá asi 5 €, ja neviem, kámo. Ja som ešte nežil, že keď sa to tá myška vyrobila. Teda čo? Si sa robím srandu. Čus! OK, Čau! ľudia, dneska A som... už ťa nesledujem. Ja som to chcel skipnúť, ja som si už uvedomil, že toto je koniec. Toto je už je koniec, no. Tak akože ja dúfam, že sa vám tá reakcia páčila, no. Keď chcete takýchto reakcií akože viac, tak iba mi napíšte dole do komentárov, ja to kľudne urobím. Mňa to také reakcia bavia, kámo. Zrazu už ma to baví, kámo, ja neviem prečo. Takže dajte mi like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videjku. A majte sa krásne, skladajte básne, čo bol za auto.